Dobrý deň, priatelia. Toto robím veľmi nerad prilievam olej do ohňa, ale svoj názor si už musím povedať. Robert Fico to robí zle. Robert Fico to robí veľmi zle a robí to veľmi zle len pretože mu to opozícia a novinári dovolia. Opozícia to je tá najslabšia opozícia, ktorú sme tu mali za éry samostatného Slovenska. Samozrejme podporovaná svojimi novinármi, ktorí si nerobia svoju investigatívnu prácu a predkladajú obyvateľom zlúžku nezmyslov a do toho sa zamotá zopár veľmi dôležitých vecí, ktoré ale zaniknú. Ja neviem, že či už sa stalo to, čo sa stáva, teda stalo Robertovi Ficovi to, čo sa stáva množstvu politikov a to, že sa dostanú do svojej bubliny, že tí ľudia okolo ich vytrhnú z reality. Ale realita je taká, neviem, či to teda pán premiér vie alebo nevie, že Slovensko je v katastrofálnom, ekonomická situácia Slovenska je v katastrofálnom stave a rútime sa do priepasti. Ekonomika je z obrovského percenta o psychológii a psychika Slovákov je veľmi, veľmi rozpoltená. Spoločnosť sa polarizuje, nervozita neustále stúpa. Kam toto speje? Kam toto burcovanie z jednej alebo druhej strany speje? Nám to neprospeje. Slovensko sa stáva štadiónom futbalovým, kde hrajú dva týmy. Jedni fandia jedným, druhý druhým. Pravda ale však je taká, že tu ide o výsledok. A výsledkom tohto zápasu je, že Slovensko prehra. Preto viem, že som malý človek na to, aby som apeloval, ale hálo, prosím, zobuďte sa, začnite komunikovať a začnite pracovať.